Dneska si urobíme takéto srdiečka na smotane, podľa mňa. Ahojte priatelia, dneska som si teraz prichystal takéto srdiečka. Urobíme si ich na smotane a ukážem vám, ako ich robím ja. Poďte sa pozrieť. Na tento výborný receptík budeme potrebovať toto. Samozrejme kuracie srdiečka, smotanu na šľahanie, papriku jednu, stredne veľkú cibulu, 2 mrkvy, 1 petržlen a 2 cherry paradajky. Pridáme si trošku oleja. Pridáme si tam tú nakrájanú cibulku. Nakrájame si tú mrkvu trošku. Orestujeme ju pekne s cibulou. Takisto si nakrájame petržlen. Veľkosť nemusíte riešiť, na konci to budeme mixovať. Srdiečka si umieme a nakrájame si ich na také polky. Takéto si veľké, keď máte, tak si to môžete vyrezať, nemusíte ako chcete. Ak sa nám už takto krásne osmažila cibulka, pridáme tú nakrájanú mrkvu s petržlenom a posmažíme. Ešte aby som nezabudol, našiel som aj šampióny, takže pridáme tam takých 5 kuskov. Teraz si tam pridáme trošku sojovej omáčky. Dva, 3 pretlačené cesnaky. Pekne si to takto pomiešame. A 2 minútky necháme takto orestovať. Pokiaľ máme orestované, môžeme si vypnúť a pekne si všetko premiestníme do druhého hrnca. Takto. Dobre, do toho, kde sme si restovali túto zeleninku, tak pridáme si vodu vriacu, alebo zohrejeme. Mne to začalo vrieť, takže pridáme tam lyžičku soli, čajovú, trošku koreňa, čierneho mletého. Samozrejme kurkumu mám rád, takže pridáme si tam kurkumu. Asi tak pol lyžičky čajovej. Pridáme si tam 2 cherry rajčinky a tu jednu papriku, čo sme si nakrájali, necháme ich takto na veľké kusy. Pridáme si teraz srdiečka, naša hlavná ingrediencia, a šampióny, 4-5 kusov sme si nakrájali. A toto všetko si nechám v tlakovom hrnci okolo 20 minút uvariť. Takže všetko som pridal do tlakového hrnca, pridal som sem 2 cherry paradajky, 1 papriku, tie srdiečka, šampióny, kurkumu, asi pol čajovej lyžičky, pol čajovej lyžičky koreňa a 1 čajovú lyžičku soli. A idem si to na 20 minút do tohto tlakového hrnca. Tento receptík rovno aj natáčam. Tak si to teraz pekne takto rozmixujem celú. Tie srdiečka, ktoré som si 20 minút varil v tlakovom hrnci. Pridal som si tam aj šampióny. Kto máte také niečo radi, ako sú srdiečka, tak toto je vynikajúci recept.
Takto si to tam pridáme. Parádička. Ja tak ľúbim takéto srdiečka ináč. Bude to výborné, ináč je to také na spôsob sviečkovej. Pomaly vypnúť. Hop. Tak čo poviete, nevyzerá to úžasne? Už nikdy inak neurobíte tieto srdiečka. Prajem vám ľudia dobrú chuť, ahojte. A nech vám to varí.